V tomto videu sa budeme zaoberať jednou starou helenskou technikou, z ktorej sa dá zistiť, ako sa bude človeku celkovo v živote dariť. Pri tejto technike vychádzame z pozície slnka v znamení, ak ide o denné zrodenie, to znamená slnko je nad obzorom, a vychádzame z pozície mesiaca, ak ide o nočné zrodenie, to znamená, že slnko bolo pri narodení pod obzorom. Bude nás zaujímať, v akom znamení podľa živlu je slnko cez deň alebo mesiac v noci napríklad v tomto horoskope je slnko vo Vodnárovi čo je vzdušné znamenie pre každé znamenie podľa príslušného živlu máme trojicu vlácov nazývajú sa vlácovia triplicity takže napríklad keď je slnko vo vzdušnom znamení ako v našom príklade tak prvý vláca triplicity je Saturn druhý Merkúr a tretí Jupiter by to bolo ale nočné zrodenie a mesiac by bol vo vzdušnom znamení tak by sme mali poradie vládcov také, že prvý vládca by bol ten nočný, tu kde je napísané noc, to znamená Merkúr, druhý vládca by bol denný, to znamená Saturn, a tretí doplnkový by bol zase Jupiter. Pozrite si teda túto tabulku a tu vidíte pre jednotlivé znamenia, aké je poradie vládcov. A keď je to denné zrodenie, tak prvý je ten denný, druhý nočný a tretí doplnkový. A pri nočnom zrodení je to prvý nočný, druhý denný a tretí doplnkový. Prejdeme teda k nášmu príkladu, keby toto bol horoskop nejakého človeka. Vieme, že sa narodil cez deň, zoberieme slnko, je vo vzdušnom znamení. To znamená, že poradie vládcov je Saturn, Merkur, Jupiter a z týchto troch planet budeme usudzovať, ako sa bude človeku celkovo dariť v živote. A čo nás bude zaujímať, že v akých domoch sú postavené tieto planéty pričom budeme rozlišovať, že či ide o rohové domy, to znamená 1., 4., 7., 10., následné domy, čiže 2., 5., 8. a 11., alebo či sú to padajúce domy, to znamená, že 3., 6., 9. alebo 12. Ak bude vláca triplicity v rohovom dome, tak to bude značiť prosperitu, stabilitu a dobrú pozíciu v živote. Ak bude v padajúcom dome, tak je to opak. To znamená, že nízka prosperita, malá stabilita a slabá pozícia a tie následné domy sú niekde medzi. Jednodušene povedané, ak bude väčšina vládcov triplicity v rohových domoch, tak by sa človeku malo celkovo dariť v živote. Ak bude väčšina vládcov v padajúcich domoch, tak to bude mať ťažšie v živote. Ak budú v následných domoch, tak to je niekde medzi. Ako príklad použijem horoskop Woodyho Elena. Je narodený v noci, pretože slnko je pod obzorom. To znamená, že zoberieme mesiac. Mesiac sa nachádza vo vodnárovi, vodnáre vzdušné znamenie, to znamená poradie vlácovie Merkur, Saturn, Jupiter a vzhľadom na to, že všetky tieto planéty sú v rohových tomoch, tak by sme z toho usudzovali, že sa mu bude v živote celkovo dariť. Môžeme tiež použiť aj horoskop Alberta Einsteina, ktorý sa narodil cez deň, slnko je v rybách, v vodnom znamení, to znamená, že poradie je Venúša, Mars a Mesiac a vzhľadom na to, že Venúša s Marsom sú v rohových domoch. Hoci je mesiac v spadajúcom dome, prevládajú rohové domy, takže by sme usudzovali na celkový úspech v živote. Ako ste si možno že všimli, používam systém domov celých znamení. To znamená, že každé znamenie je jeden dom a začína sa rátať od znamenia, kde je ascendent. To znamená, že v tomto príklade barán je desiatý dom a kozorožec je siedmy dom a preto som povedal, že Venúša s Marsom sú v rohových domoch. Keby to bol horoskop iného človeka a Venúša s Marsom by neboli v rohových domoch, ale v padajúcich domoch, tak by sme usudzovali, že ten človek bude strádať možnože finančne, alebo že bude niekde na okraji spoločnosti, že nezažije uznanie a že bude v nižšej spoločenskej pozícii. Povedal som, že pri výklade dávame dôraz na pozíciu v domoch, ale to neznamená, že by sme nebrali do úvahy aj ostatné veci, napríklad, že v akých znameniach sú tie planéty, alebo aké aspekty majú od iných planét a tieto veci môžu ešte ten výklad modifikovať. A pokiaľ ide o domy, aby som to spresnil, tak čo sa týka tých rohových domoch, tak najlepšie sú 1. a 10. Čo sa týka padajúcich domoch, najhoršie sú 12. a 6. To znamená, že keď v horoskope je vláca triplicity v 9. dome, tak to nie je zďaleka také zlé ako v 12. A čo sa týka tých následných domov, tak tie najlepšie sú 11. a 5. Otázka je, na čo máme vlastne to poradie tých vládcov. Tak to poradie má zmysel taký, že prvý vládca triplicity funguje viacej v pravej polovici života, druhý vládca triplicity viacej v druhej a ten tretí je doplnkový a menej dôležitý. Ako príklad na to poradie vládcov mám horoskop Franklina Roosevelta. Takže narodený v noci mesiac je v vodnom znamení vrakový. To znamená, že poradie vládcov je Mars, Venuša a mesiac. A budú nás zaujímať títo prví vládcovia Mars a Venuša. Vidíme, že Mars je v vrchovom dome a Venuša je v padajúcom dome. Mars symbolizuje prvú polovicu života, kde sa mu malo dariť, pochádzal zo zámožnej rodiny, čiže možno že na toto poukazuje a Venus aj v padajúcom dome, čiže v druhej polovici života mohol naraziť na nejaké prekážky. A keďže vidíme, že Venus je v šiestom dome, čo sú choroby aj v kvadratúre na Saturn a je spálená, tak to naznačuje nejaké zdravotné problémy, čo sa naozaj aj potvrdilo. Z toho je vidieť, že títo vládcovia triplicity fungujú vlastne ako vládcovia času. To znamená, že nebereme len taký všeobecný význam, či sa bude človeku dariť alebo nie, ale môžeme to spresniť tak, že povieme, že čím ten človek žil v prvej alebo v druhej polovici života. Napríklad, keby mal niekto prvého vlácu triplicity v 9. dome, tak možno, že by prvú polovicu života žil v cudzine, alebo by viacej študoval. A keby mal druhého vlácu triplicity, dáme tomu v oblasti detí a záľub, tak by sa možno, že viacej venoval deťom a záľubám. Keď sa pozriem v tomto duchu na môj horoskop, tak vidím, že som narodený v noci, to znamená, že musím pozrieť, kde je mesiac. Mesiac sa nachádza v zemskom znamení Panny. To znamená, že poradie vlácov je mesiac, venuša a Mars. Mesiac s Venúšou sú v padajúcich domoch a Mars je v rohovom dome. Čiže celkovo je to horší horozkom na Prosperitu. Akurát ten Mars to tu zachraňuje, pretože je v rohovom dome. Teraz keď porovnáme prvého a druhého vlácu Triplicity, tak vidíme, že mesiac je v šiestom dome, čo je horší dom, ako Venúša v treťom, čo je lepší dom. To znamená, že v druhej polovici života by u mňa malo nastať zlepšenie a keď sa pozrieme, že čo symbolizuje šiestý dom, to sú choroby, čiže prvá polovica života mala byť spätá s chorobami, čo aj bola, a tá druhá by mala byť viacej spätá so štúdiom a cestovaním, pretože to je význam tretieho domu. A keďže Venúša je dobrodej, tak by to malo byť všetko pozitívnom duchu. A teraz sa možno pýtate, no dobre, ale kde je tá polovica života? A to vlastne zistiť neviem. Sú určité techniky, ktoré navrhujú, že kedy by mala nastatá zmena, ale tie techniky nie sú úplne spolahlivé, takže to necháme zatiaľ tak, že prvý vládca je prvá polovica života a druhý je druhá. Okrem toho, že sledujeme vlácov triplicity svetla, či už je to mesiac v noci alebo slnko cez deň, musíme sledovať aj pozíciu toho svetla samotného. Čiže napríklad v mojom horoskope mesiac je v šiestom dome, čo tiež nie je veľmi dobré. Keby sme v tomto duchu posudzovali napríklad horoskop Napoleona, narodil sa cez deň, to znamená, že bereme slnko. Slnko je v levovi, čiže vlácovia a triplicity sú slnko, Jupiter a Saturn. Slnko s Jupiterom sú v rohových domoch a Saturn je v padajúcom, to znamená, že prevládajú tie pozitívne veci, ale keď zoberieme do váhy aj pozíciu Slnka, ktoré je v desiatom dome, tak to ešte viacej posilňuje to jeho šťastie alebo ten úspech v jeho živote. A rozdiel medzi tými dvoma vecami je v tom, že to Slnko alebo ten mesiac v noci ukazujú na pozíciu. To znamená, že v tej hierarchii sociálnej, kde sa človek nachádza, že či je na vrchu alebo niekde v strede alebo niekde dole, pričom vlácovia triplicity viacej ukazujú na majetok a podporu, ale tieto dve veci sa niekedy aj zamieňajú, čiže nie je to úplne absolútne. Túto helenskú techniku som vysvetlil aj v mojej novej knihe, ktorá sa nazýva Presný výklad horoskopu a nájdete ju v knihkupectvách a sú tam aj ďalšie príklady na túto techniku, čo vám pomôže lepšie pochopiť, ako funguje.